town. Lucia, môžeme sa porozprávať? Rozvodové papiere dostaneš na bratislavskú adresu. Čo ešte chceš? Lucia, veď... Lucia, veď my sme manželi a musíme sa správať nejak zodpovedne, nie? Zodpovedne? Húba ťa pritom neboli? Ani nie. Tento podvod nazývaš manželstvom? Lucia, ale to nebol podvod. Veď... Veď jasne, že tie potreby toho klubu to všetko trošku zrýchlili, ale... Ako sme pripravovali tú svadbu, sa mi to všetko nejak zapáčilo. Čo sa ti zapáčilo? Oklamať ma verejne, pred všetkými? Predstava tej našej malej rodinky, niekde na pláži. A naše detičky tam behajú s bosými nožičkami. Kriste, prestaň. Lucia, zostan tu, prosím ťa. Tak dlho sa už poznáme. Chceš to všetko odhodiť len kvôli tvojej hrdosti? Nie kvôli hrdosti, Evald. Kvôli tomu, že si debil. Ale veď skúsa trošku vcítiť aj do mojej kože. No tak to nechcem ani na sekundu. Ani na sekundu nechcem byť v tej hnusnej, slízkej, rakúskej koži. Ako môžeš také niečo povedať? Také niečo hrozné. Po všetkom, čo sme spolu zažili. Prestaň mi to hrať na city. Vieš, čo je najhoršie? Nie to, že si mi klamal. Ale to, že keby si nedostal ponuku na tú robotu, ani by si sa o to dieťa neobzrel. Lucia, ale veď presne vieš, že to nebude tak. Veď naša malá Helga alebo náš Jurg nebudú vyrastať bez otca. Vypadni! Radšej bez otca ako s podvodníkom svadobným.